Ahojte, zdravím vás na kanáli Ako poznať duchovno a dneska by som sa chcel rozprávať na tému očista vedomia, spôsoby očisty vedomia a uvidíme, k čomu sa ešte dostaneme. Keď poviem očista vedomia, chcem, aby ste si pod tým predstavili vlastne nejakú myseľ, ktorá je zahltená rôznymi informáciami, rôznymi tým trashom, tým neporiadkom, ktorý je v dnešnom svete. No a vlastne očista vedomia samozrejme znamená, že nejakým štýlom ideme odbúrať tieto negatívne myšlienky a to, čo nám vlastne zahlcuje tú našu pamäť a tú našu myseľ. Na začiatku ešte predtým, než sa dostanem vlastne k akýmkoľvek tým priamym spôsobom, podkladám za dôležité povedať, že ak sa budeme snažiť tento pokoj, túto očistu hľadať v hmotnom svete, tak to je beznádej. Len v hmotnom svete určite nenájdeme odpoveď na tieto otázky. V čisto hmotnom svete určite nenájdeme odpoveď na to, ako očistiť svoje vedomie. Keďže vlastne to hmotné je najväčší faktor, ktorý nám tu mysel zahlcuje. Takže logicky tým, čo nám to najviac zahlcuje, ho najviac neočistíme. Šťastie teda nenájdeme v hmotnom svete, ale nájdeme ho v prvom rade s sebarozvojom. Budeme pracovať na sebe, budeme sa venovať duchovnú, ale samozrejme nezaháľať ani po tej fyzickej stránke našeho zdravia a tak sa postupne dostaneme k tomu väčšiemu chápaniu seba a vlastne aj k očiste samotného tela, jak fyzicky, tak psychicky, čiže samozrejme očista toho vedomia. Najdôležitejšie, čo sa nám vlastne deje pri tom našom sebarozvoji, je tzv. Zmena vnímania reality. To znamená, že nám sa ako keby celé to vnímanie tohto sveta otočí o 180 stupňov alebo 360, ak to niekomu nevíde, bude tam, kde začínal, ale ak všetko budete robiť tak, jak treba a budete poslúchať svoje telo a svoju myseľ, budete sa tomu venovať a budete duchovne napredovať, tak určite dosiahnete tú zmenu vnímania reality. Poďme sa už ale teda vrhnúť k tým bodom, ako teda hlavne očistiť to vedomie, keďže o tom by malo byť dnešné video. Bod číslo 1 je meditácia. Meditácia je jedným zo základných kľúčov vlastne k tomu vnímaniu celého sveta, k tej očiste každodennej, naozaj meditáciu najlepšie každý deň praktikovať. Odporúčam zhľadnúť video na kanáli, keďže už sme sa v meditácii vyjadrovali. Meditácia je úplný základ v duchovnom svete. Keď meditujete, otvorí vám to dvere do mnohých ďalších nepoznaných zákutí duchovna. A to je veľmi dôležité. Meditáciu netreba podceňovať v žiadnom prípade. To, že je to základný pilier, neznamená, že je najjednoduchší, alebo že je najnepodstatnejší. Je to naozaj ten základ, je to to, čo rozhodne treba. Ak nič iné, tak meditácia. Jediný problém meditácie môže spočívať v tom, že nie každý na ňu musí mať čas. Nie každý má čas meditovať každý deň. Predsa žijeme v uponáhlanej dobe. Niekoľkí ľudia naozaj robia dlhé hodiny v práci, alebo sú nejakí ľudia v škole a proste potom už na to nemajú energiu a náladu a tak sa robiť meditácia nedá. Preto odporúčam napríklad kurzy. Je po Slovensku pomerne dosť kurzov, ktoré robia, proste vám sa snažia približiť tú meditáciu, celú tú tému tej meditácie. Na tieto kurzy sú týždňové, 10-dňové typujem, no a čo som si aspoň aj zisťoval, sú to väčšinou týždňovky alebo 10-dňovky. No a tam je to čistý, intenzívny tréning meditácie. Vždy ste s nejakým skúseným lektorom, ktorý vie, o čom hovorí. No a vlastne vy len počúvate, čo on vám hovorí, meditujete a je to naozaj intenzívne. Ide o to, že vlastne nič iné vám hlavou nejde. Je vám čisto to sa v tomto zdokonaliť a meditovať. Takže možno, že na budúce miesto nejakej dovolenky pri mori môžete skúsiť niečo takéto. Ďalší z týchto spôsobov, čiže spôsob číslo 2, môže znieť možno trošku kontroverznejšie, ale nie je. Je to obmedzenie príjmu mäsa. Nechcem, aby teraz ste si mysleli, že nejak 100% propagujem vegetariánstvo, vegánstvo, alebo že som proti jedeniu mäsa. Je to naopak. Ja osobne mám názor, že je to dôležitá súčasť potravy. Samozrejme, že každý si na to spravíte názor, aký chcete. Ale obmedzenie myslím v takom slova zmysle, že určité množstvo mäsa obmedzíme. Nejde teda o to, že prestaneme jesť mäso, ale obmedzíme jeho množstvo. Mäso v dnešnej dobe proste nie je také zdravé. Myslím si, že vzhľadom na to, že máme všetko veľmi dostupné, všetko si kúpime v obchodoch hneď,
tak prílišný konzum mäsa nie je dobrý ani po tej fyzickej stránke zdravotnej, pretože vlastne jesť veľa mäsa tiež nie je žiadna výhra, proste treba to vyvážené, je tam vyrovnanosť, veľmi dôležitý pojem, vyrovnanosť. A ten už koľkokrát minimálne s tým mäsom porušujeme, keďže si ho môžeme dopriavať naozaj každý deň, aj viackrát za deň, a tam už samozrejme, že tá vyrovnanosť nie je a už sa to tam prevažuje. Nič teda v princípe proti jedeniu mäsa nemám. Je treba si však uvedomiť, že tento prílišný konzum nám tú rovnováhu vychyľuje. No a samozrejme, že všetko to vplýva na psychiku. Psychika, fyzika ide ruka v ruke. Zanedbáme jedno, to druhé sa zanedbáva vlastne s tým, aj keď to priamo nechceme. Takže obmedzenie konzumu mäsa má zmysel do istej miery, pretože naozaj v tomto mäse už je aj chemikály, však nebudeme si predsa len klamať. Vieme, ako to tu dneska funguje, no a toto naozaj si nevplýva dobre na tú rovnováhu. Myslím si, že už sa viac k tomu nemám ako vyjadriť, sproti si na ten názor sami. Prechádzky o samote najlepšie v prírode alebo v lese. Toto je niečo úžasné, môžem povedať z vlastnej skúsenosti. Veľa ľudí mi koľkokrát neverí, veľa ľudí si to neskúsilo, ale skúste sa naozaj prejsť o samote v lese a vy zistíte, aké je to úžasné. Je to skvelé, je to očistá, ste v prírode, ste v spojení s prírodou, jednoducho tá príroda je liečivá. Je to prechádzky, vám naozaj veľmi odporúčam. Neviem si už bez toho život predstaviť. Veľa ľudí, ktorí toto nerobili, ale neskôr vlastne začali dávať za pravdu, že prechádzky najlepšie o samote v lese sú naozaj veľký duševný liek. Ste spojení s prírodou, pretože povedzme si úprimne, poviete si, že niekde bývate, takže domov máte v danom dome, baráku proste, ale váš reálny domov je tá príroda. A keď vidíte tie zvieratá okolo seba, keď vidíte tie stromy, keď vidíte tie proste kopce a všetko. A vtedy zistíte, že kde to naozaj všetko je. A vlastne veľmi sa vám uvoľňuje tie hormóny šťastia a jednoducho začnete byť šťastnejší. Hlavne keď si na to zvyknete a potom sa vám to nebude chcieť nerobiť. Jednoducho bude sa vám chcieť ísť do tej prírody aj viackrát za deň a to je skvelé, pretože vlastne idete domov, dá sa povedať. A to je úžasné. Je veľmi dobré potom tieto veci aj sklbiť. Poďme sa prejsť do prírody, do lesa a poďme sa tam zameditovať. Tam už je dvojnásobný ten účinok, kedy vlastne vy tú psychiku cibríte tou meditáciou a čistíte týmto vedomie a zároveň sa prejdete po lese a naozaj sa až nič iné nemusí trápiť. Dôležité je, pripomínam to, o samote. Samozrejme je super sa ísť do lesa prejsť s kamarátmi alebo s rodinou. Avšak teraz, ak chcete naozaj očistiť to vedomie, tak odporúčam samému. Ďalším bodom, a to teda bodom číslo 4, ak sa nemýlim, je chôdza na boso. Chôdzu na boso už niekoľko rokov sám praktikujem a nemôžem si to vynachváliť. Určite by som o tomto chcel natočiť aj video, verím, že sa k tomu dostanem. Chôdza na boso je úžasné spojenie s prírodou, úžasný relax. Vlastne stále vás to donúti do tej prírody, toho lesa. Berete aj sebavedomie, pretože naozaj si niekedy z tie pohľady ľudí veľmi zaujímavé. A samozrejme aj z tej zdravotnej stránky to má veľa benefitov. Jak to, že sa vlastne utužujete na sucho, jak to, že ak máte problémy s nohami, ak máte plochú nohu a čo podobne, tak na toto tiež veľmi dobre vplýva. Tak je to neskôršie návykové. Ak sa prinútite si vyzúť tie topánky, možno z začiatku vám to bude také nepríjemné, nebudete vedieť, čo od toho čakať, ale postupom času si uvedomíte, aké je to skvelé a ako vlastne tie nohy v vašich topánkach sú obmedzované. Ak nechcete chodiť čisto na boso, i keď to odporúčam naozaj najviac v tej prírode, môžem vám odporúčiť zvážiť kúpu barefoot topánok. Určite si o tom môžete niečo viac pohľadať, ak neviete, o čom hovorím. Ale viac už by som si nechal na video o bosochodení. Pokračujem ďalej. Posledný, a teda bod číslo 5, je pobyt v tme. Myslím si, že o tomto ste už počuli niekedy. Pobyt v tme vlastne znamená, väčšinou to bude nejaká chatka, buď v lese, alebo minimálne niekde na samotke, kde vás nebudú rušiť ani okolité zvuky. No a hlavne ani svetlo a podobné rušivé faktory. Nebudete mať vnútri žiadnu elektroniku pri najlepšom, nie je tam žiadne svetlo, tá miestnosť je geniálne tienená a vlastne vy
naozaj nevidíte ani na krok. Pobyt v tme je neskutočne skvelý, pretože vlastne to je čisto pobyt vás so samým sebou. Môžete byť 1, 2, 3 dní zavretí v tme. Najprv možno prejdete takými fázami toho trošku strachu a postupne sa tam naozaj s ňou uvoľníte. Premietate si pred sebou ten život, rozmýšľate, čo ste urobili zle, čo ste mohli spraviť lepšie, ako budete ten váš život smerovať ďalej. A je to neskutočný relax. Napriek tomu, že ja som to teraz tam nezažil, tak určite to plánujem v budúcnosti a zo skúseností ľudí môžem povedať, že je to žeraj paráda a ja tomu verím. Mimo toho, pobyt v tme veľmi pozitívne ovplyvňuje aj váš spánok. Ani si neuvedomujete, ako veľmi škodia pred spaním, ako veľmi pred spaním škodí elektronika alebo veľa rušivých faktorov z okolia, čo si povedzme hlavne ľudia z mesta. Máme tieto rušivé faktory veľmi veľmi preskúmané. No a toto vlastne na tom pobyte nemáte a o to viac to začnete vážiť a zistíte, že sa vám zvýši aj tá kvalita toho spánku. Zistíte, že sa vám v podstate zvýši ten taký pokoj a kľud v tej duši, lebo naozaj vtedy ste sami so sebou. Na nič sa nemusíte hnevať a je to teda naozaj podľa mňa niečo skvelé, chcem to zažiť. Takže toto je bolo video spôsoby na očistenie vedomia, respektíve teda 5 spôsobov na očistenie vedomia. Ešte takú informáciu nakoniec by som dal: nezdávajte sa a neočakajte výsledky hneď. Veľmi veľa, drvivá väčšina z týchto rád, ktoré som tu teraz dal, potrebujú čas. Potrebujú čas a po jedinej meditácii, po jedinej prechádzke na boso, po pol dní zavretom v tme výsledky mať nebudete. Výsledky prídu časom. To je to dôležité, takže nezdávajte sa a skúste to. Nebojte sa, skúste to a uvidíte. Rozhodne vám to pomôže a napíšte mi, či niečo z tohto už aj vlastne praktikujete, alebo ešte len začnete praktizovať, lebo s väčšinou z týchto vecí mám skúsenosti a musím povedať, že tá očista toho vedomia je veľmi silná vec a ak pracujete, alebo ste v škole, alebo kdekoľvek, potrebujete mať čisté a silné vedomie. Určite mi teda dajte vedieť, aký spôsob používate vy, čo som ja nespomenul, alebo aký z tých, ktoré som spomenul, ste skúsili a viete, že je dobrý. No a naozaj si v komentároch pýtajte sa, prosím, určite nejaké otázky, ak ich bude dostatok, môžem spraviť vlastne video, čisto len s otázkami. Takže toto by bolo v podstate všetko. Budem rád, ak dáte like na toto video, odber, ak ešte nemáte. Pozrite si náš kanál, máme kopu zaujímavých videí, ďalšie plánujeme. No a ja som Peťo z kanálu Ako poznať duchovno. Venujte sa duchovnú, meditujte, dávajte priestor tomu psychickému zdraviu a majte sa. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte.